Ahojte ľudia, vítajte pri... Ideme na Minecraft, tu je Tomaman TV a ideme na to. Takže, toto pomena Minecraft bude také vysvetľovacie. Takže, dám si to do angličtiny. Ak neviete, ako sa nastavuje jazyk, tak tuto otvoríte nastavenia, jazyk a tuto si už vyberať. Podľa mňa je to najlepšie v angličtine, takže si ju nájdem. English. Takže, a ako si vytvorí nový svet? Multiplayer to je to, že budete hrať s ostatnými ľuďmi. Používa sa to aj v viacerých hrách, napríklad ako je Counter a také. Takže, single player je samotná hra, kde ste iba vy, niekto iný tam není, sem tam je Herobrine, ale Herobrine to vám vysvetlím až potom. Takže, ja už tu mám pár svetov, ale to vám hádam nevadí. Takže, a ako si vytvorí nový svet? Tuto máte create a new world, čo znamená v preložení, že vytvoriť nový svet. Takže my si ho vytvoríme. Tuto máme menu. Dáme si napríklad ideme na mine. Píše sa klasicky. Game mode. Takže, toto vám vysvetlím. Game mody sú typy hry. Dajú sa aj meniť, že to si ukážeme až v budúcom diele. Takže, Game mode survival, čiže o prežitie, je také, že kde hľadáte suroviny, vyrábate si, máte tam životy, levely a keď ste hladní, tak môžete umrieť. Teda nemôžete už v týchto nových verziách je tak, že pol srdiečka vám ostane. OK. Potom je tu hardcore, čo je podobné survival, že máte tam iba jedno srdiečko. Ďalšie je kreatív, čo je nastavenie. To je vlastne akoby nastavenie, že ste tam nesmrteľní, viete tam lietať a máte nekonečno blokov, môžete ničiť na jeden raz. A to je všetko. My budeme hrať na survival. More world options, to znamená ďalšie nastavenia svetu. Takže generate state, čože je napríklad dediny a také, potom world type, takže typ svetu normálny, super fat, čiže super plochy, to budete mať iba rovné bloky, nič iné ako slimeová dediny, slimy sú, to si vytvoríme potom, dá sa to už nastaviť v týchto nových verziách. Potom launch beams, veľké biomy, že budete mať veľkú púšť, my budeme mať na default cheaty, že napríklad gamma mode je, že zo survival sa dáte do kreatív, napríklad gamma mode je na meno. My si ich nemáme vypnuté, potom bonusová čest, to si my nadáme, takže klikneme na vytvoriť. Nám sa to tu konventuje, ako točím. Pekne. No. Takže nás to dalo v nejakom biome džungli. Čiže v Minecrafte je základ si naťažiť drevo. Bez dreva akoby nič nemôžete nič si vyrábať a také. Neviem, že či na to existujú nejaké iné spôsoby. Takže, búchame a ničíme veci normálnym butónom 1. Čiže myšku. Takže. OK. Naťažíme si pár dreva. Prepáčte mi. OK, takže tam vidím rád. Toto sú tie, čo som vám hovoril, že sa postavia dediny, tak tuto sa to tak budeme preskúmať. Prepáč, že mám too many items je mod, ale mody si môžeme vysvetliť až na konci. Že kedy to... Takže si dáme kompáč. Takto sa vyrába kompáč. Sú aj kamenné, drevené, diamantové, ešte si vytvoríme sekeru, takto sa vytvára sekera. Ideme na to.
zničíme a ideme. Krompáč ničí rýchlejšie kameň alebo takéto veci, normálnou rukou by sme to zadalo. Takže o tomto rade ja viem, že tam dole je pasť. Na to, keď padnete, tak vypnú TNTčka, čiže bomby. Takže už sme tu. Toto musíme hlavne zničiť. Tu. Takže našli sme TNT, čož je dosť dobrá vec hneď od začiatku. Takže pravdepodobne budeme bývať v tomto rade. Takže zakopem to. Dobre. Potom sa vyšpláme hore. Takže máme tu enchant booky. Takže čo je to enchant book? Je anvil, čiže kovadlina. A tam, keď si dáte napríklad krompač, kde si dáte napríklad krompač, tak veľa toho môžete dať tú knižku a ono vám to automaticky dá vylepšenie. Ale to až na budúce. Takže pozbierame čestky. Máme 3 také knihy, takže sa ideme vyšplať. No. Počkať. Ja sa iba pozriem, že aké máme mody. Či tu nejaké som nainštaloval. Tak, určite mi jablko bude bugovať, pretože ja som vyskúšal takú vec, že jablko je ako Apple mobil, ale moc sa mi to nepodarilo. Ako mi to buglo. Ok, tak sem dáme toto. Tak zostali. A ideme craftiť. Takže na čo slúži crafting table? Na vyrábanie nástrojov. Mám 26 kostí. A ešte jedna vec. Na čo sú kosti? Kosti sú na vyrábanie bone mealu, alebo si s nimi môžete vlka, takže prisvojiť, že bude váš vlk. Ale to všetko až na budúce, že toto bude mať dosť dielov, tak. Poďme na to. Ježiš, ja dávam TNT. Dáme si čestku. Dobre, takže pokračujeme. Toto poschovávame si. No, kraftenie. Na kraftenie je ideálne drevo, ale teraz si ukážeme nejakú inú vec. Teraz si ukážeme samozrejme dvere, že nemôže byť dom bez dvere. Takže dvere sa kraftia, potrebujete na ne 6 blokov. Takto si ich proste jednoducho vykraftíte. Schováte toto. A jednoducho ich položíte. Tam ten blok zakryjem. Takto, dobre. Koľko už točíme, neukazuje sa mi, to je cool, vážne. No, tak ešte, počkať, niečo si nastavím, ale mikrofón. Niečo si nastavíme, že ja to na chvíľu strihnem. Takže pokračujeme. Možno ma slabšie čujete, ale mám inak mikrofón. Takže a ideme. Takže to ešte vám ukážem, ako sa ťaží kamena, už vtedy to ukončíme. Alebo a ako som vám už hovoril, že sa dá vyrobiť aj napríklad železný kompač, tak sa, no aj sakra, ale my si uvedme kompač. Je to takisto, len to dáte niečím. Dá sa to iba ironom, zlatom a drevom a kameňom. Takže, pozrite. Ja vám to predvediem. Toto ťaží takto. Toto ťaží takto. Čiže vidíte rozdiel. Železný je silnejší. Dobre, takže prepáčte, že čo tu som si vytváral také skiny, no viete, také slandovné.
No, OK, takže najlepšie je toto kameň nájsť pod zemou, takže my ideme pod zem. A vidíte, našli sme, tak si ho trocha naťažíme. Už som to naťažil a ideme na to. No, máme 31. Máme tu zomba. Takže toto je zombík, ten vám ubližuje. Takže ho musíme zabiť. No. A neho získame body, za ktoré si môžeme vylepšiť veci. Takže ďakujem vám, že ste si pozreli tento. Ideme na Minecraft toto video. Mne sa osobne veľmi páčilo, toto je moje prvé video a ďakujem, čaute.